Práve som dostala chuť na nejaký fajný mac cake. Takže si ho určite ideme spolu pripraviť a máte ho fakt, že strašne rýchlo a je fakt výborný, kámo. Není jak ostatné mac cakey, proste chutí úplne jak nejaký brownie mac cake, takže poďme na to. Takže potrebujete 2 lyžičky, teda vlastne 3 lyžičky múky. 1, 2, 3. Fajnošťu použiť hociakú múku, ktorú doma máte. Ja som použila hladkú. Je to jedno, že či to bude hrubá, polhrubá múka. Sorry guys, ale v tej chvíli moja mama prišla, takže odteraz toto video budem nahrávať. Použite 2 lyžice kaká, 2,5 lyžic cukru. Recept celý máte v popisku, takže mrknete tam, kypriací prášok a štipku soli. Kľudne môžete použiť škoricu na dochutenie, ale vidíte, že ja som ju nepoužila, jak chcete. Celé to pomiešate. OK, máme tu mlieko, takže 3 lyžice mlieka, polnotučného, polotučného, to je jedno. Máme tu olej, znova 2,5 lyžice, to je úplne jedno na tebe, či chceš byť tlustá buchta, OK, pohodička. No všetko to celé promíchaj, aby žiadne hrúdky neboli, bo nechceš mať v tom hrúdky, chápeš? Nezabudni vyžrať polku toho cesta jak ja, no a už to len rupni do mikrovlnky na minútu až 2 minúty. Záleží podľa výkonu. Teraz otestuj, že či je tvoj mac cake domikrovlnkovaný šparátkom, alebo ja neviem čím, hoci čím dreveným. No, znova to môžeš niečím doladiť, už keď to bude hotové, nebude to surové. Zase som ja použila škoricu, môžeš si na to kľudne dať aj arašidové maslo, je to fakt dobré. Výsledok toto. Úplne fajný, tuto uno perfetto mac cake, jak brownie chutí. Ja ti prisahám, že jak brownie chutí. Nezabudni vyskúšať a pre viac videí daj follow.